Dopoludnie pri pesničkách, hudbe a tanci prežívali 14. novembra prijímatelia sociálnej služby zariadení sociálnych služieb Trnavského samosprávneho kraja. Po roku sa viacerí z nich znova zišli na tradičnom spoločensko-priateľskom stretnutí, ktoré sa tento raz nieslo v duchu retrohitov. Organizátorky z Holického domova dôchodcov a domova sociálnych služieb pre dospelých privítali na podujatí aj niekoľkých hostí, vrátane predstaviteľov odboru sociálnej pomoci úradu Trnavského VUC. V programe sa ako účinkujúci predstavili prijímatelia sociálnej služby z 8 zariadení Trnavského kraja a tiež deti z Holíckej špeciálnej základnej školy. V ich podaní zneli hity populárnej hudby 60. a 70. rokov minulého storočia, ale tiež staršie slovenské ľudové piesne. Vystúpenia plné spevu a tanca doplnila úspevná scénka o troch grajciaroch a slivovici. Takmer dvojhodinový program dokázal v sále rozprúdiť tú správnu náladu. Pre všetkých zúčastnených bolo stretnutie nepochybne veľkým zážitkom a spríjemnením jedného zo všetných dní.